Tu je Fifik.sk, dneska tu máme pre zmenu Terminátor. Včera, minule tu boli Gears of War a dneska tu budeme mať Terminátor. Tento je T-1000 z Terminátora 2. Má pištolku a samopal. Dá sa mu aj meniť húbka. Takto. On bol tekutý kov. Potom tu máme T-800, tento je tiež z 2, má tu pištolku a granatomet. A potom tu máme ešte T-800, čo je podobná verzia, lenže z prvého filmu. Má krásne zbranie, brokovnicu a samopal. Je to moja obľúbená figurka Terminátor. A potom sa mu dá ešte vymeniť hlava. Počkajte. No. Taká z okom, táto je s brýlami. Zbranie mu idú v pohode do ruky, každá jedna. Táto niekedy vypadáva, lebo táto drží často iba v tejto ruke. A figurky boli v pohode ohybné, až na T-1000, tá mala problém s končatinami. A T-800 sa museli rozhýbať iba tu na kúsok. To je skoro podobné, jak tu, lenže tu sa museli rozhýbať toto a toto. Figurky majú asi takých 18 cm až 17 a sú veľmi podobné. A to je tak asi z mojho videa všetko. Lúči sa s vami Fifik.sk.